Veľmi sa tešíme popularite našich cestovateľských kín alebo teda prednášok v rôznych krajinách po celom svete. Sme otvorení 4 mesiace, každý mesiac sme mali jednu krajinu. Preskočili sme na 4 rôzne kontinenty, začali sme ďalekou Austráliou, kedy nám Deniska, ktorá tam žila celý rok, porozprávala o tejto úžasnej krajine. A ďalej sme preskočili do Južnej Ameriky, do Bolívie. A za Bolíviou sme si odskočili na Island a akorát tento mesiac sme mali prednášku o Etiópii. Naši hostia, ktorí sa častokrát pravidelne vracajú, majú častokrát aj veľa otázok alebo dotazov, takže po každej prednáške máme naozaj ešte aj úžasnú diskusiu. Tešíme sa, že prostredníctvom našich cestovateľských prednášok môžeme sprostredkovať rôzne druhy života na Zemi z rôznych kútov krajín, čiže to naozaj od bohatého Islandu až po naozaj chudobnú Etiópiu. Veľmi pekne ďakujeme za váš záujem a že sa ku nám radi vraciate a samozrejme, že plánujeme pokračovať v našom projekte, v našom programe. Taký malý sneak peek alebo také malé prezradenie do budúcnosti. Plánujeme určite ešte prednášky na budúce, to bude Transsibírska magistrála a ďalej plánujeme Filipíny, Nový Zéland, Maldivy alebo úžasnú Patagóniu. Tešíme sa znovu na budúce.